Postavil som otázku, aká bude ďalšia reakcia Západu. Buď po A pôjde do totálnej eskalácie napätia, z informácií o témach, o ktorých máme zajtra hovoriť, idem ráz po chrbte. Urobím všetko, aby som zabránil priamej účasti slovenských vojakov vo vojne na Ukrajine. Že viaceré členské štáty NATO a Európskej únie uvažujú, že na bilaterálnej báze pošlú na územie Ukrajiny svojich vojakov.